To je jeden alebo druhý. Jazdia si ako chcú. Domino. Tomáš. No, chcem ísť troška ďalej. No. By to chcel asi... No. Tomáš je stále hladný. Aha, to je, ja. No. No, teraz nastupuje ďalší, sa vyblázniť. No. No. Jaké si euro mu vypadlo z vačku a teraz to tam hľadá po sňahu. No, aj Hugo mu pomáha dvíhať motorku. A Tomáš... Váľajú sa po tej zemi, to je hrozné. No. No, a sa tam zakusli. No. Tá lúka je tak malá. No. To dáva. To tam nesi zapichnú do toho sňahu. No. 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 Si už nemajú silu podľa všetkého. Že ako? No. Čo tam? Ste si to vydiskutovali? Ešte nie, ešte to veľmi vytracovali. A rozsýpate peniaze po zemi a potom to hľadáte v sňahu tie euráče. Mal byť skrúble, že som zistil, že tam není žiadny ten vrch. Že tam hodíš nejakú šípku do toho sňahu a stále nič. No. Má byť skrúp do zátačky taký. Hej? Aha. Ale už
Ale... Dobre, vypni, nech sa na ňom moc dlho. Čo? Však tá debata, vieš ako... Prečo si mu prešiel po tom muchu teraz, keď má ďurku v ňom? Na tie náušnice sa robia menšie ďurky. Na toho oringla. Dobre, pánové.